Bratia a sestry, z úcty k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova, ktoré máme zapísané v Evanjeliu podľa Matúša v 7. kapitole, verše 1. až 5. takto. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite vy, takým budete súdení a akou mierou meriate vy, tako bude vám namerané. Prečo bratovi vidíš v oku smietku a vo vlastnom oku nebadáš brvno? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, dovoľ, vyberiem ti smietku z oka, keď ty sám máš v oku brvno? Pokrytec, vytiahni najprv brvno z vlastného oka a potom prehliadneš, aby si mohol bratovi vybrať smietku z oka. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a milé sestry v Ježišovi Kristovi, zrejme väčšina z nás, ak nie každý, si už aspoň raz položil otázku. Prečo je stále tak veľký rozdiel medzi tým, čo všetky kresťanské cirkvi zvestujú, aké hodnoty zdôrazňujú v širšom, teda kontexte spoločnosti, a tým, ako veriaci medzi sebou, ako aj vo vzťahu k iným, žijú. Odvolávame sa na pána Ježiša, jeho život a učenie, no napriek tomu sa ním nedokážeme mnohokrát ani riadiť a ani ho počúvať. Dôraz na živú vieru, ktorá nachádza uplatnenie v skutočnom živote vo vzťahu človeka k človeku, tak časom totiž bratia a sestry nahradil náboženský kult, tajomstvo rituálov, úkonov, vykonávanie ktorých má veriacim zabezpečiť zahladenie ich necnosti, osobných zlyhaní a zásadných prehreškov voči Božej vôli a Ježišovmu učeniu. Tento odklon, bratia a sestry, od zásadných princípov, teda kresťanského života, má za následok, okrem iného, nedostatok empatie, milosrdenstva, dobrej vôle a s tým aj stále prítomné pokušenie súdiť tých druhých, ktorí k nám nepatria, alebo sú iní ako my. Dnes to možno pozorovať obzvlášť zreteľne. Nesúdime už len veriacich odlišného kresťanského vyznania či iného náboženstva, ale stále častejšie moralizujeme a odsudzujeme našich spolubratov a spolusestry vo viere, a to nie len v iných cirkevných zboroch, ale aj v tom vlastnom. V Jakubovom liste, v 2. kapitole, čítame: ale jazyk, toto nepokojné zlo plné smrtiaceho jedu, nikto z ľudí nevládze skrotiť. Ním dobrorečíme Pánovi a Otcovi, ním preklíname ľudí, stvorených na podobu Božiu, z tých istých úst vychádza dobrorečenie i preklínanie. Bratia moji, to nemá tak byť, píše Jakub. Napriek tomu, brada sestra, že tieto slová boli napísané už takmer pred 2000 ročiami, ich aktuálnosť je veľmi zarážajúca. Pritom, ako Jakub zdôrazňuje, tak toto nemá medzi nami byť. Dnešný kázňový text nám môže zase pomôcť porozumieť, prečo a zároveň nám aj pripomenúť, ako sa s tým vysporiadať, aby sme boli hodní stať sa dedičmi kráľovstva Božieho, ktoré je nám pripravené od stvorenia sveta. Úvod Ježišovho učenia, ako sme počuli aj z Evanjelia podľa Lukáša v spievanom Evanjeliu, ale aj v čítanom u evanjelistu Matúša, úvod Ježišovho učenia začína rázne príkazom. Nesúďte, aby ste neboli súdení.
Lebo akým súdom súdite vy, takým budete súdení a akou mierou meriate vy, takou bude vám namerané. Súdiť z hľadiska kultúrno-spoločenského prostredia, do ktorého patrí Ježišovo verejné vystúpenie, znamená buď brata sestra rozlišovať, prípadne rozhodovať, hodnotiť a napokon súdiť. Všetky významy sú aktuálne. Ak sa týkajú vzťahu človeka k človeku, môžu označovať teda súdny proces. Ale takisto mravný úsudok. O druhých bez dostatočnej môžeme povedať sebareflexie. Teda to známe, ako to poznáme, meranie dvojakým metrom. Bratia a sestry, týmto Ježišovým slovám by sme mali rozumieť v chápaní sudcovského prístupu k blížnemu. Či už sa prejaví verejným odsudzovaním, znevažujúcimi rečami, ohováraním medzi ľuďmi, alebo obyčajným povýšenectvom. Sklon odsudzovať druhých je totiž blízky srdcu každého človeka. Zvlášť toho zbožného. Ježišov výrok nás varuje, že súdiť druhého znamená privolávať na seba Boží súd, ten eschatologický, na ktorý by sme mali všetci stále pamätať a nespoliehať sa na to, že nám sa už nič zle nemôže stať, že veríme správne a poslušne si plníme svoje náboženské povinnosti, chodíme do kostola, či dávame milodary. To je síce veľmi potrebné a aj šľachetné, no ak je náš život v rozpore s tým, čo skutočne znamená správne veriť, brada, sestra, teda žiť v súlade s dvoma tabuľami, teda doskami Božieho zákona, desatorom, potom by sme sa mali tohto súdu aj obávať. Slová o meraní a nameraní rovnakou mierou boli v antickej spoločnosti súčasťou obchodnej zmluvy, ktorej zmluvný partner zaručuje, že pri predaji použije rovnakú váhu, ako aj nakupoval. Židovskí učitelia múdrosti však túto zásadu prenášajú do oblasti vzťahov. Akým súdom súdite svojich blížnych, takým vás posúdi Boh. Výrok tak dostáva charakter svätého práva vo význame posledného súdu. V našom prípade ide o súvislosť medzi časným a večným, medzi ľudským a Božím. Pričom stanovisko spočíva, brada, sestra, v nasledovnom. Existuje miera súdu a existuje miera milosrdenstva. Človek, ktorý si uvedomuje svoje postavenie pred Bohom, svoju závislosť dennodenne na Bohu, preto urobí dobre, ak uplatní druhú časť tohto pravidla a bude posudzovať milosrdne, aby na seba neprivolal Boží súd, kým je ešte na to čas. Ježišove slová však idú ešte ďalej. Máme iných posudzovať nielen podľa ich dobrých vlastností, ale im máme odpustiť aj to, čo je zlé. Pretože aj na poslednom súde rozhodne milosrdenstvo. Ak dobre sme počúvali, tak slová, ktoré hovorí Pán Ježiš, nám vyznievajú ako metafory. Metafora, ktorá je súčasťou zvyšných troch veršov, je príkladom tohto napomenutia. Totiž smietka a brvno sú vyjadrením protikladu nepatrného a významného. Na pozadí tohto obrazného jazyka môžeme zretelne vidieť,
Aký veľký je nepomer medzi veľkosťou ľudských previnení pred Bohom a pokleskom pred ľuďmi. Každý, kto chce súdiť druhého brata, sestra, by sa mal preto najprv dôrazne zamyslieť a nahliadnúť hlboko do svojho srdca, aby zistil, ako vyzerá sám v Božích očiach. Druhá časť tejto metafory stupňuje situáciu. Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi: dovoľ, vyberiem ti smietku z oka, keď ty sám máš v oku brvno. Nejde už len o to vidieť na druhom chyby, ale aj o pokus odstrániť ich, teda napomínanie. Ako je to potom? Veď je predsa prirodzené a aj potrebné vzájomne sa napomínať. Samozrejme v dobrom úmysle, v snahe napraviť vzájomné vzťahy a usporiadať život v rámci spoločenstva i navonok, vo vzťahu k ostatným ľuďom. Ježišova odpoveď ponúka vysvetlenie. Pokrytec, vytiahni najprv brvno z vlastného oka a potom budeš jasne vidieť, aby si mohol vybrať smietku z oka svojho brata. Ak totiž máme, brada, sestra, v oku brvno, nemôžeme správne vidieť, aby sme mohli druhému odstrániť z jeho oka smietku, ktorá je maličká. Až keď budeme zbavení svojej vlastnej závady, to, čo nás hryzie, až potom budeme schopní a budeme aj vedieť, ako pomôcť druhému. Tou prekážkou v oku každého z nás je totiž hriech. A zbaviť sa ho môžeme len odpustením. A práve preto, iba v moci odpustenia môžeme rovnako účinne pristúpiť k blížnemu. Vedieť sa vžiť do jeho situácie, ktorú prežíva. Porozumieť mu a snažiť sa mu pomôcť. Nie na silu, brada, sestra, nie donucovaním, nie poučovaním, mentorovaním, ani moralizovaním, ale schopnosťou prejaviť empatiu a ponúknuť mu Božiu odpúšťajúcu lásku, na ktorej sme všetci stále rovnako závislí. Pritom však nesmieme nikdy zabudnúť na to, že sami sme si potrební, nie sme bez chýb a nedostatkov. No na druhej strane, spoločenstvo úprimne veriacich bratov a sestier, ak pochopí, v čom skutočne spočíva význam živej viery, dokáže vzájomnou starostlivosťou a v dobrej vôli vysvetľovať všetko v lepšom zmysle. Tak, ako to zdôrazňuje aj náš reformátor dr. Martin Luther v Malom katechizme v súvislosti s vysvetľovaním 10 Božích prikázaní. To znamená, že vzájomné nedostatky dokážeme účinne prekrývať oveľa väčším množstvom skutkov lásky a milosrdenstva voči sebe. A tak si, bratia a sestry, teraz položme otázku. Ako na tom sme my sami? Každý jeden z nás. Ako sú na tom ostatní bratia a sestry z iných cirkví? Ako sú na tom ľudia, ktorí sa od nás líšia, povedzme svojou kultúrou, zvykmi, farbou pleti, výzorom a spôsobom odievania či tradíciami? Skôr, ako si dokážeme každý sám pre seba odpovedať, musíme túto otázku ešte doplniť o to najdôležitejšie. Ako sme na tom vzájomne, jedni voči druhým, a ako sme na tom všetci vo vzťahu k Pánu Bohu? Tieto otázky by v nás mali neustále rezonovať. Mali by nás doslovne prenasledovať na každom kroku. Vždy, keď čo len myslí,
počastujeme iného človeka, aj nášho blížneho, keď počastujeme krivým slovom, posmeškom, pohrdaním či nenávistnou myšlienkou. Je jasné, že žiadna ľudská spoločnosť sa nezaobíde bez, môžeme povedať, takej inštitúcie práv a súdov. Všetci sme iba ľudia a často schybíme. Dobro treba chrániť a zlu sa brániť a eliminovať ho čo najviac zo života každého ľudského spoločenstva. Ježišovo učenie nás však varuje pred zaujatím pozície brada, sestra za pozície sudcu, ktorý smie hodnotiť druhých z predpokladu vlastnej bezúhonnosti. Nik z nás však bezúhonný nie je. Sami sme odkázaní na odpustenie. Preto cieľom posudzovania, cieľom všetkých opatrení voči previnilcom má byť napokon ich náprava, nie likvidácia. Súdom nad druhým sa však zriekame solidarity s ním. Staviame ho ihneď do pozície obžalovaného. A skúsenosť, ako aj celé dejiny ukazujú, že len dobrá vôľa, dobré konanie a láska majú šancu premáhať zlo. Spomeňme si preto, bratia a sestry, na tieto Ježišove slová vždy, keď sa unáhlene pridávame na stranu tých, ktorí vidia v iných ľuďoch len zlo a hrozbu. Spomeňme si na Ježišove slová vždy, keď sa chystáme vziať do ruky, alebo do úst, alebo na jazyk ten pomyslený kameň našich súdov a hodiť ho potom človeku. Pamätajme, Boh je milosrdný, no jeho lásku a milosrdenstvo treba brať vážne. Tak, ako ich každodenne prijímame bez akýchkoľvek vlastných zásluh, tak sme aj povinní nimi žiť jedný voči druhým. Ak na to budeme pamätať, potom ešte nie je neskoro. Potom ešte dokážeme činiť pokánie, vrátiť sa späť k zásadnej požiadavke Božej vôle, ktorou je dvojité prikázanie lásky. Lásky k Bohu a lásky k blížnym. A tak sa vyhnúť tomu, aby sa raz ten bálvan nášho hriechu stal prostriedkom našej vlastnej záhuby. Amen.